Menu, ktoré sme robili doteraz, obsahovalo iba statické prvky text i tlačidlá. Teraz si ukážeme, ako ich rozpohybovať. Na stránke hlavného menu máme 3 položky textu a 2 tlačidlá. Začneme výberom nástroja Selection Tool. Položky textu teraz premiestnime mimo oblasť stránky. Ak máme problém s nedostatkom priestoru, použijeme lupu. My však ostaneme pri 50%. Na časovej osi si nastavíme pozíciu na približne 2 sekundy. Nástroj Selection Tool vymeníme za Keyframe Tool. Následne všetky položky textu popresúvame na ich pôvodné pozície. Trajektóriu pohybu tlačidiel je možné zaobliť ťahaním krúžku na konci úsečiek. Ľavým tlačidlom myši si označíme tlačidlo. Klikneme naň pravým tlačidlom a vyberieme možnosť Crop and Adjust. Na časovej osi nastavíme v novootvorenom okne začiatočnú pozíciu. Kliknutím na tlačidlo plus vložíme kľúčový snímok. Zmeníme hodnotu parametra alfa, teda priehľadnosti na 0. Na pozíciu 4 sekúnd vložíme ďalší kľúčový snímok a alfa zmeníme na 1. Rovnakým postupom upravíme aj druhé tlačidlo. Kliknutím na tlačidlo Play na časovej osi môžeme spustiť prehrávanie animácie. Animáciu aplikujeme aj na obrázok pozadia. Na časovej osi si nastavíme pozíciu na približne 2 sekundy a klikneme na tlačidlo Set Loop Point. Všimneme si, že všetky animácie prebehnú až po 2 sekundách. Pravým tlačidlom klikneme na pracovnú plochu a vyberieme Crop and Adjust. Vložíme kľúčový snímok na začiatok a na pozíciu 2 sekúnd. Pri počiatočnom kľúčovom snímku nastavíme hodnotu parametra Brightness na 1. Opäť si vyvoláme spustenie animácie. Kliknutím na tlačidlo Preview na paneli nástrojov si môžeme vyvolať aj náhľad celého projektu.